Kamaráti, priatelia, fanúšikovia Pána v modrej mikine, dočkali ste sa a tí, čo nás počúvate a pozeráte pravidelne, tak dobre viete, že my nahrávame túto reláciu vo štvrtok veľmi skoro ráno a to je jeden z dôvodov, prečo Julo ešte nemá otvorený svoj Lucky Box, lebo štandardne ho otvára, keď sa zobudí okolo 7:30 a keďže ešte 7:30 nebolo, tak si ho môžeš otvoriť teraz pred kamerou. Tak počkaj. Akože áno, otváram si Lucky Boxy, hej. Vidíte. Otváram si, počkaj, čo mi to padne. A ukáž tam pekne potom do kamery, rovno sa postav. Uvidím, čo mi padne, vieš, počkaj. Ty ukážeš, že keď si nevyhral. Dnes si šťastie neprijal, skúš šťastie opäť zajtra. No tak máš šťastie v láske, no, bože. Aj to je život. Každopádne, Lucky Boxami sa zabávam. A teraz on natáčal na Lucky Boxy reklamu, niekoľkokrát to spomína. Ty máš problém so svojím Lucky? Nie, prečo Lucky Box? No, vidíš. Čiže tam som mal inú sovku. Tam som mal aj scenár. To som sa spotil. Sme to nahrávali dve hodiny a... Ty sa naučiť je pre mňa akože, vieš, keď musí ísť presne od slova, to je veľký problém. Akože ja, random, keď sa rozbehnem, tak idem, vieš, to chrlím jednu múdrosť za druhou, ale keď tá múdrosť má byť naučená a taká tá presná, to mám problém. Herec by som nebol dobrý. A slovo múdrosť použiť dvakrát v jednej vete, na to tiež treba gule. No ale to je jedno. Keď sme hovorili o šťastí, tak síce tento podcast vyjde asi až potom, ako naši chlapci budú hrať proti Slovinsku, ale teda my nahrávame vo štvrtok ráno, však sa tým netajíme. Na zápas proti Slovinsku pôjdeme, takže už vás nepozývame, lebo ste to nestihli, ale dúfame, že chlapci mali šťastie. Ty si inak pre Fortune robil aj Badbuilder, že? Už je vonku, či nie? Neviem, či už je vonku. Pamätáš si ho? Ja si ho pamätám. Očakávam, že definitívne sa rozhodne až v druhom zápase, hej, že nebude po prvom 3-0 napríklad. Hej, podľa mňa bude 2-0 po prvom. Ja si myslím, že bude 2-1, aby som bol presný. Hej, čiže keby sme mali si do presných výsledkov. Heco, hej. Vidíš Heco? Mne nadáva Heco, keď ti natypujem proti nemu a ty mu pustíš gól do brány. Možno ďalšie 3 góly chytí, veď ja respektíve pevne to verím. Škriniar, Vavro, Hansko, Kton. Ideálne by bolo, aby nemali tie šance, hej, no, čiže každopádne, ale zase vieš, pri takomto našom šťastíčku a tak, nemyslím si, že to bude na nulu. Niečo tam proste... To bude ti, ja hovorím, to bude na nulu. Niečo tam, ja sa bojím, že niečo padne. Hej, a kto nám dá gól, však Slovenci nemajú žiadnu devinu. Iba šeška. Však to som myslel, že to je jedna z tých. Ja som myslel, že to je náhodou. Preto hovorím, že nemá kto gól. Ja si myslím, že to je náhodou. Toho by som bral, toho uznávaš. Že uznával, to je jedna z tých typických devín, ako si ja predstavujem devinu. A som zvedavý, že keď sa tento rok posunie z Lipska, asi sa už posunie, sa zhodneme, či? Asi hej, tak uvidíme, ako mu to bude. Ale to znamená, že kam, vieš, lebo Liverpool chce kúpiť Isaka. Jeden výborný hráč, Lipska sa už posúval. No, ku vám. Hej, to je jedno, že hocikam, posúval sa, je fantastický. A to je, on je ako Mudryk, ten síce nenafúkal, Nkunku fúka, balóniky, Mudryk ten zase dopuje, ten nefúka. Nkunku by som akože... Sfúkol. Toho by som nakopal do guli. Regulérne by som nakopal do guli a neviem, odkiaľ prišiel. Viem, odkiaľ prišiel, hej. Mohli by sme ho kľudne vymeniť, by sme ho mohli switchnúť a niečo doplať. Za koho? Za Antonia. Ja by som si zobral za Antonia. To je taká deviatka. Sice začnel ako pravý obranca, alebo pravé krídlo. Antonio. Počkaj, Antony, ten vás vyradí v konferenčnej lige. Toho si do huby neber. Nemôže nás vyradiť. Môžem aktuálne poraziť vo finále. Ale Antonio bude... Myslíš, že sa ešte vráti na ihrisko? Že vraj chce, už trénuje. To, že chce je jedna vec, ale že sa vráti aj. Už to nebude na Premier League. A tak on nemá na Premier League už 4 roky. Bude hrať niekde za Cheltenham alebo niečo také. West Ham mu dá novú zmluvu, akože zo súcitu, ale... Uvidíme, a možno sa vrátiť ako úplný gól, teda sa my zničíme... Cukne dá gól, tak uvidíme. No, keď zničíme kariéru Evanovi Fergusonovi, tak ten Antonio bude dobrý, stále je pripravený. To je dobré. No a teda som ti zobral... Držím mu palce. No a teda z Lipska už nejaké tie úžasné deviny alebo teda útočníci prestupovali, tak uvidíme, jak to bude s týmto fešakom. Ale teda každopádne späť tomu Badbuilderu, hovorím, ja typujem 2-1, ty typuješ 2-0, myslím si, že obidva výsledky sú v poriadku. Ale ja si myslím, že akože moja taká drobná predpoveď je, že sa ešte zapotíme aj vonku, ale postupíme. Vôbec ma neprekvapilo, keby sme obidva zápasy dali na nulu. Že doma 2-0, vonku 0-0. Dobre. No a dobre, a teraz k tomu... Mne sa to veľmi páčilo. Dobre, a teraz k tomu Badbuilderu. Idem ja. To ty si odborník, ty poješ až druhý. 2-0 vyhráme. Haraslín, jedna strela na bránu.
a Dember žltá karta. Dobre. Ešte niečo tam mám priložiť? Či Nie, ja som dával teda, že jednotku, menej ako 3,5 góla. Dáme 2-0, však samozrejme tiež berem. Hej, ani nepoviem, že oba týmy dajú gól, hej, akože to som tiež vynechal, iba akože, samozrejme, 1-0 sme stále spokojní, takže hovorím, teraz za mňa jednotka, menej ako 3,5 a dával som, že strelcov, alebo teda strelca, a dal som, že obalovačka Šula z ľavej strany na pravú, hej, to bude tá moja strela na branu. To som si vedel predstaviť, alebo som dal, že ešte by mohol Ondro Duda. Z penalty. To už je jedno, môže byť aj z penalty, aj to by som si vedel predstaviť, že by mohla byť. Čiže vedel by som si aj penaltičku predstaviť, čiže aj to by som zvládol. Ale viem si predstaviť nejakú takú odrazenú loptu po rohu, vieš, alebo niečo podobného, alebo v prípade nejaký krásny priamačik, jak naposledy vo Zaveronu. Takže tak. Ale hlavne dúfam, že dojde viacej ľudí, ako je lístko predaných. Verím, že ešte sa nejaké lístky predajú aj ešte v deň zápasov na pokladnici. A rozdajú. Po prípade, to je vlastne úplne jedno a už dúfam, že bude dobrá atmosféra a že dojdú ľudia, chlapcov, nechcem povedať, že odďačiť, taký blbý názor, ale povzbudiť počas toho jediného zápasu na jar. Hej. Takže verím, že sa to ešte zaplní a verím, že je dobrá atmosféra, že si to všetci užijeme a teda hlavne by sme vyhrali, či už 2-0, 1-0 alebo 2-1, myslím si, že vo finále je jedno a hlavne postúpiť do tú skupinku vyššie. No, venovali sme sa zápasu, ktorý v čase, keď budete toto pozerať, už teda asi bude pase, tak sa poďme povenovať niečomu, čo teda pase je, ale je to nadčasové. A futbalistu roka? No, takto, my každý mesiac máme také Q&A, otázky, odpovede na našom Instagrame spolu s Fortunou a vy sa pýtate a musím teda chváliť našich followerov, lebo tých otázok je, že stovky. Hej, ty môžeš jeden deň, myslím, iba 100 storiek dať, čo je 100 odpovedí. A naozaj je ťažké vybrať tie najlepšie otázky, takže neodpovedáme naschvál na otázky v štýle, koho privedie Arne Slot a či je Barcelona lepšia ako Real Madrid, ale na skôr také ťažšie otázky. Akú hudbu počúvate napríklad? To som dal. Videl som, že to hovorí, že na také ťažšie otázky odpovedáme. Tak ale to sú také netradičné, no, vieš. A mňa nebavia napríklad futbalové otázky. No, akože, také v tomto štýle, hej, že kto vyhrá zlatú loptu. No, tak som napísal, že seriózne si myslím, že to nemusí byť Salah. Neviem, aký je tvoj názor. Víš, rovno sa poďme o tomto pobaviť, skôr ako bude futbalista roka. No, nepomohol si posledným týždňom Mohamed Salah moc k zlatej lopte. Ale akože keby sa odozdávala, že zajtra, hej, tak by som ho hodil ako prvého na papieriku, by som tam hodil, hej. Ale sám úprimne poviem, že keď bude pokračovať v týchto výkonoch do konca sezóny, hej, napríklad, Mbappé bude mať triple a bude dať, tak bohužiaľ, hej, že akože proste, keď sa bavíme tu a teraz, cez to všetko, že mal proste trošku slabšie zápasy, aj on, aj celý Liverpool, tak ho tam hodím, ale čo bude dať 2 mesiace, nemôžeš vedieť. Myslím si, Lewandowski bude mať triple a nadrbe niekoľko gólov, čiže Harry Kane? Si to asi predstav, že Harry Kane, čo čaká na trofej. To sa ani nepredstavujeme, to sa ani Tak liga je asi vybavená. Tak to je aj u Salaha vybavená. Samozrejme, že tie čísla, ktoré mu ako k tomu pomohli, sú výrazne diametrálne. V prospech Salaha. Tak. Pochopiteľne. Tuším, Bayern pohár ešte hraje? Podľa mňa, neviem, či... To neviem. Leverkusen hrá určite, myslím, že Bayern vypadol, ale rozprávaj, ja sa pozriem zatiaľ. No ale tak samozrejme, tak závaží tam veľmi Liga majstrov. No. Čiže vieš, keby Salah aj tú Ligu majstrov nevyhral, ale skončili by v semifinále napríklad, hej, a mal by aj tej Lige majstrov super čísla, tak je to vec, na ktorú sa pozrieš. Ale keď vypadneš v 8 finále, vieš, možno tvoja devina fantastická nová Dembele, vieš, tiež vyhrá ligu, pohár, všetko možné, nemožné. Bovie kam príde v Liga majstrov, takže hovorím ti, dneska hodíme Salah, asi aj ty si hodil Salaha ako číslo 1, hej, ale za 2 mesiace tam možno hodíš Viniciusa, no. Toho nehodím, ale ten sa hodí 8 možno, ale Bayern inak vypadol v 8 finále DFB pokalu s Leverkusenom, takže... Ja som vedel, že ja myslel som si, že tam není, ale teda hovorím, že je to naozaj tak, že
Nepomáha si ten Ja by som Salah. chcel niekoho netradičného. No vieš, že Však do toho Q&A... Salah není hodne No, netradičný. ešte nemá. Vieš, Ale ešte vieš, že nemá, napríklad, že takto Q&A som napísal, že Ashraf Hakimi. Že seriózne, že ten chlapec má že top sezónu. No není ti sympatický. Mne prečo vôbec? Majetok prepísal na mamu, že to je dobrý chlapec. Vôbec reprezentácia v kabare mi bola jedna z akože absolútne voči nim už nemám, ale neviem si predstaviť, že čo by musel spraviť, aby to vyhral, vieš, že... Treble. Vieš, aj tak by to dali niekomu inému spať. Povedia, že je to Afričan, nemá taký marketingový výtlak, bla bla bla, vieš, tak dali by to niekomu inému. Ja hovorím, že kebyže to má byť to z Paríže, tak asi by som tam našiel akože iných hráčov. No asi Dembele potom, alebo možno Vitinha. No, že akože asi by som, hovorím, že neviem, tak by som to povedal, že aj takýto ofenzívnejší obranca, hej, keby mal byť akože serióznej debate, tak by mal mať asi čísla, že to, že je hra dobre, je jedna vec, vieš, ale neviem, koľko má gólov, asistencií, hej, ale asi by som, a takto fakt, že absolútne nič proti nemu nemám, ale asi by som aj z Páriža vedel vybrať niekoho iného, aj keby tam bol ten treble, ale je to taká sezóna, kde tá Liga majstrov si myslím, že bude taká najkľúčovejšia. Že závaží viac ako minulý rok. Určite. A zároveň samozrejme, že Salah sa môže zachrániť iba tým, keď urobíš strašné, rekordy už porobil, hej, ale ešte viacej bude v tej lige proste bombovať, aj keď naozaj aktuálne to príliš. Takému Haalandovi to veľmi nepomohlo, keď bomboval v lige pred 2 rokmi, vieš. Ale tam zase bola sezóna taká, kde ja nehovorím, že s tým súhlasím, ale sú tie sezóny, kde sú tie veľké šampionáty tým ovplyvnené, hej, no čiže keby tento rok mal Haaland tú sezónu, tak sa ani nebavíme, si myslím, hej, že ani tá debata neexistuje, hej, že aj keby Ligu majstrov nevyhral. Takže tak si myslím, že keby mal tie čísla z ligy tento rok a oni vyhrajú ten titul neckým spôsobom, vypadnú semifinále Ligy majstrov s Realom, jak vždy napríklad, tak by to dostal, hej, že nie je tá debata. Bol hold v tom roku, bol World Cup, prihľada sa na to, nehovorím, že to je správne, ale tak to proste je a tak to dopadlo. No, čiže, ako by sa dostali k zlatej lopte od našich Chceli sme ísť na futbalistu roka a dostali sme sa k zlatej lopte. No, že ty si ho tam si ťukol. Lebo veľa ľudí sa nás pýtalo na futbalistu roka a asi sám uznáš, že keď sa trošku lepšie poznáme s tými chlapcami, tak je veľmi ťažko odpovedať na to, že komu to praješ, ak to mal byť prvý, ak to mal byť piaty. Som ako tak, že som rád, že som musel hlasovať. To som veľmi rád. A priznám sa ti, že asi by som sám nevedel, koho by som napísal ako prvého, druhého. Že možno by rozhodla trošku väčšia sympatia k jednému alebo k druhému. Hej, že naozaj nemal, by som tak povedal, že niektorí ľudia písali u nás aj na Instagrame, že Hans je ukradnutý o cenu, to si tiež nemyslím. Hej, že to je, že to bolo jak s tým Rodrym a Vinicius minulý rok. Že boli veľmi tie sezóny podobné, dobré, mohlo to byť kľudne, že keby to bolo naopak, Hansi je druhý, Lobo nepovie ani po slova, keď to takto zase nepoviem. Hansi je viac na očiach teraz vďaka Lige majstrov, lebo dotiahol Feyenoord ako kapitán, ďaleko dal gól Manchesteru City. Stankoval euro. Čiže hovorím, že presne je to jak minulý rok, len našťastie nikto z nich není prípad Realu Madrid, že sa bude hádzať o zem a plakať, že boli to okradnutí. Hej, no. Čiže našťastie si myslím, že nechcem povedať, že je to jedno, už tebe aj David rád vyhral, hej, možno vyhral rok, nevieš, ale naozaj, že či by to bolo tesne naopak, alebo na druhé, je to úplne jedno a hovorím ti, že kebyže náhodou ten papierik mám v ruke, tak by som veľmi dlho váhal, koho hodím a hovorím, že asi úprimne poviem, že preto nie som novinár ani profesionál, že asi by u mňa rozhodla trošku väčšia sympatia a možno by som dal niekoho iného, takže tak. Ale inak akože dobre, prvá trojka sa mi ľúbila. Prvá trojka bola asi bez debaty. Páčilo sa mi aj Mladík. A konec koncov, že Stano... A čo tréner? Stano už vyhral tento rok 2 trofeje, nie? A snáď vyhrá tretiu. Ktorú myslíš? Titul, okay. Stále to má nadypované za ten 6 kurz. Víš, Simonka kvôli nemu ešte aj vypadla z Let's Dance. Deň predtým. Aj to sa stáva, no. Začína zraz a si mi vypadne z Let's Dance. Tak, ne, že by som videl niečo z toho. Ani ja, bože kráľ. Takže, ale Simi je veľmi sympatická baba, máme ju radi
A akože, keď som to tak doma sa pohyboval, alebo viem, že bolo pustené, tak som to jedným uchom počul, hej, teda, že by som... Tých ostatných ľudí som ani nepoznal, sa priznám, čiže... Ako v Let's Dance, hej, čiže nikoho som nepoznal. Okrem Peťa Sagara, pochopiteľne, pardon. Áno, ten tam je. Čiže samozrejme, že by som jej fandil kľudne, aby to aj vyhrala. Jasno. Hej, ale tak hold. V každom prípade, že tí, čo nás sledujú a počúvajú dlhodobejšie, tak vedia, že si mi už u nás v podcaste bola a naozaj, že tak inteligentné, futbalovo zdatné, skromné dievča hovorím všetky tie kombinácie dokopy, som nevidel že už dlho, naozaj, že je jedna príjemná baba. Ja netuším, že kde sa na ňu bere možno toľko hejtu, lebo naozaj, že a ona hlavne aj, že má tie vedomosti o futbale, že s ňou sa porozprávaš o španielskej lige, o talianskej. Tak mi to bolo tak trošku ľúto. Tak si už my nič neurobíme. My môžeme akurát zobrať na rozhovor, pokecať, niektorým ľuďom snať otvoriť akože oči, že ako to je. A verím tomu, že kopec našich fanúšikov asi keď verí tomu, že keď my povieme, že to tak asi naozaj aj je. A je, hej, a nič od nej nepotrebujeme, nič podobného, čiže to tak proste je. A už hovorím, že už keď niekto bude hejtiť, tak to už nech sa páči. Ale počkaj, ešte, ja viem, čo sa ideš pýtať, že už sa to raz pýtal, odpoviem ti, ale ešte sa chcem strašne zastať Slava Jurka. Vieš čo, ja sa chcem zastať, reálne zastať. Ja som, než výnimočne, mal som teraz ako také ťažšie dni, hej, keďže zajtra mám ísť na Messiho, bez Messiho. A bez Lautara. Akože takto, mňa vôbec nezaujíma nejaký Lautaro. Keby tam nastúpilo 21 s Messim, tak som spokojný. Mne je úplne jedno, či bude hrať Enzo Fernández, Lautaro Martinez, bráne Emila. Je mi to absolútne uprdele, jak sa hovorí v našom obľúbenom filme, je mi to uprdele. Proste chcel som vidieť toho malého škriatka pred domácimi fanúšikmi a teda už viem, že sa mi to nikdy nepodarí, lebo naozaj do Argentíny sa kvôli tomu zberať nebudem. Ale teda, čo sa pýtal? Ja som sa pýtal ja som chcel Slava Jurka obrániť a ty si povedal, že som mal horšie dni. Takže tým že zaspal som, nevidel som proste, naozaj, že aj som to chcel, zobudil som sa o jednej noci s ohľadačom už po, hej, lebo proste. No a takže som to nevidel, ale ja mám Slavo a Jurka, ja som s ním doprkladať hokej hral, že akože my sa akože aj poznáme, patičky, vieš, hokejové. A ja mám akože jeho štýl moderovania, aj humor, aj všetko rád. Ja osobne, mne to sedí, ja sa tam zabávam, minulý rok, keď sme tam boli, to bol výborný bol. Hej, čiže ja tieto veci, a vieš, a tam je super to, že on sa s tými všetkými ľuďmi pozná, vieš, akože on ich vie akože tak podjebnúť, kde proste, že naozaj, že vždycky si na každého nejakú takú blbostičku vyťahne. Ale teraz po jeho posledný výkon naozaj nedokážem absolútne hodnotiť, lebo som ho nevidel. Ani sekundu z toho. Podľa mňa bol veľmi slabý. A zhodnem sa s tebou. Poprvé, mám ho veľmi rád. Veľmi mi ide jeho humor. Z profesionálneho hľadiska, však vieš, že mám eventovku, to je jeden z najprofesionálnejších moderátorov, ktorých ide moderovať firemnú akciu. On sa pred akciou stretne s generálnym riaditeľom, so sekretárkou, s tým. Povyzvedáva sa nejaké pikošky o ľuďoch, aby vedel tú akciu dobre odmoderovať. O bežných zamestnancoch, hej, že ten má dieťa, ten... Ferofadí Chelsea, jasné, rozumiem. Presne tak, že geniálna príprava, dáš mu mikrofón, môžeš sa na neho 100% spoľahnúť, že dokonalý a plus naozaj ten štýl humoru mne je blízky, ale podľa mňa to nevyšlo. Nedokážem hodnotiť, stane sa. Stane sa. Salahovi nevíde akurát do semifinále a finále. Síce už v finále, hej, ale teda stane sa, presne si povedal. No a teda čo ten tréner roka? Podľa mňa zaslúžený tréner roka. Tiež by si ťažko hlasoval, že? Ťažko by som hlasoval, veľmi ťažko by som hlasoval, ale Liga majstrov je... Aj euro, hej, že... Je väčší úplne, akože za mňa Ligu majstrov je väčší úspech. Ako to, že sme hrali dobrý fotbal a vypadli s Angličanmi nešťastne na eure. To je akože bez debaty. A teraz sa len ukázalo to, že minulý rok mohol vyhrať Karlsruhe. Vieš, že minulý rok mohol vyhrať, že postúpilo sa na euro, blablabla, tam to mohol vyhrať a tento rok mohol vyhrať pán tréner Weiss. Ale to je vo finále jedno. Minulý rok zase sa možno čakalo, že tento rok to dostane zase Karlsruhe za euro, za všetko podobné, tak možno trochu kalkulovali.
Samozrejme, do toho nemohli vedieť, že Slovan spraví Ligu majstrov. Titul, Liga majstrov, si líder ligy a podľa mňa... že čo by ten klubový tréner mal viac urobiť, aby to vyhral? Tituly a podobné veci, to sú, ale proste naozaj, že uhrať Ligu majstrov, to sa tam tiež dopýtal v Q&A, že kedy Slovan znova uhrá Ligu majstrov. No kedy? Môže aj o rok? Môže. A nemusí 20. Presne tak, že to sú také tak vrtkavé veci, hej, že... dostaneš nejaký Michelin, tak miesto neho môžeš dostať proste úplne Feyenoord, príklad, hej. Oni nie sú v majstrovskej časti, to bol zlý príklad, ale hej. Výrazne silnejšieho supera, hej, nechcem povedať, čo je vlastne, som povedal český majster. Český majster bude už priamo v Lige majstrov, hej, takže vo finále hovorím, že naozaj, že do tej Ligy majstrov dostane naozaj tak veľký oni, že tiež by som asi pýchol teda asi pána trénera Weissa, ale to bola tiež akože taká, že celkom ťažká. A hovorím, že teraz keď to dostal, tak to možno ten minulý rok, že nemusel. No, ale asi už stačí o futbalistovi roka. Ešte Leo, ten asi zaslúži. Leo to sme povedali hneď, a to je akože super a výborne. No a Šulo bol tretí, takže to je tiež akože... Myslím, že nič nejdem hľadať chyby, bože chráň, zhodneme sa, že asi to bolo tak, ako to malo byť, ale že keby som mal že na silu vrtať, tak si poviem, že Valiant mal byť v top 10. Ale nie som novinár. Nehlasoval som, na konci dňa môj názor asi vôbec nie je dôležitý. Rozmýšľam, že kto by vypadol z tej top 10, ale zase už majú dobrú sezónu, sú hore, aj keď je to za rok 24, ale však už aj vtedy nehral zle. Láme tam rekordy. No, ale tak, neviem, koľka tých finále bol. Neviem, ja som mimo top 10 som nepozeral poradie. Asi bolo niekde zverejnené, typujem, ale... Si 12. alebo 8. asi na svojej nedeli, ale... A jemu to je asi úplne jedno, predpokladám. Dobre, čiže ešte niečo iné zaujímavé jak sa to volá tá liga? Liga národov? V Lige národov? Tak hrajú sa nám play-off zápasy. Čakaj, že sa niečo zaujíma. Nie. Chorváti tuším hrajú s Francúzmi. To môže byť akože celkom fajn. Vieš čo mi poslal náš spoločný kamoš Kristián, tak určite ho poznáte, veľký fanúšik Hajduku Split. Ja som sa tak majiteľ troch dresov, ktoré si s ním prehral. Ktoré som ešte furt nekúpil. A poslal mi fotku... Čakám aj zľavu, vieš, pochopiteľne. Poslal mi fotku Kyliana Mbappého z Chorvátska, ako je na tlačovej konferencie, za ním je stolička s logom Hajduku Split. A hovorí mi, a teraz že sa zamyslíme všetci. Ja som mu na to odpísal, že s nimi ste už hádam ako Hajduk Split ten chorvátsky titul získali. A on mi na to napísal dobrú vec, akože zo srandy. Ja som tak zamyslel, že kámoško, že ty si nevieš predstaviť, že aký je tu v Splite tlak, lebo oni niekoľko rokov, naozaj, že dlhé roky nevyhrali titul, že tam 70-roční dôchodcovia na pláži spomínajú. Zase ho nevyhrajú, lebo prehrali Rijeke 3-0. Prehrali a hovorí mi, že predstav si, že on by došiel, prvé 3 zápasy by nedal gól a že on by bol že reálne v Riti. Nemyslím si, že by sa to stalo. Naprvé by tam dal na prvé 3 zápasy tak 8 gólov, čiže to na prvé. A na druhé si myslím, že predsa len s trošku iným tlakom funguje hráč tejto úrovni. Ale možno teraz, neviem, či teraz si videl, jak sa volá, Gennara Gattusa, jak išla na tlačovku. Majú tiež sa dobrý škandály, tam majú. Luxusné, s tebou nehovorím. Potom sa na 10 minút po taliansky pobavili, potom po anglicky znova, že s tebou sa nebavím. Výborné. Samozrejme, že čo je medzi nimi, netuším, ale to sa mi ľúbilo. S tebou nehovorím, ty sa pýtaj. S tebou nehovorím. A ty tam vieš, že pri tých rukami brnka, vieš, akože tí Taliani, to je výborné. No keď hovoríš o Talianoch, tak možno by som upriamil pozornosť ešte na náš štandardný pondelkový podcast, ktorý sme vďaka Fortune mali s Norom Demberom, ktorý s Talianskom veľmi spätý, pohovoril nám o tom, ako má v Ríme svoju rodinnú bázu aj s manželkou, ako momentálne hráva v Saudskej Arábii, takže aj vďaka Fortune máme takýto prístup a takýto obsah, takže myslím, že Noro iba potvrdil, že je to obrovský sympatiák a tak ako som hovoril na začiatku, že nechápem ten hejt napríklad na Simonu, tak ja nechápem hejt na Nora, však to je, že tak milý chalán, ktorý nikomu nič nespravil. Ono to je tým, že ja neviem,
vždycky do nejakých posledných pár minút tej repre. Ale to je jedno, že to je jeho chyba, vieš. Mne to nehovor, vieš, tam dobre niekoho predrbe a tak, vieš, a vieš, ale veď, na to je jeho úloha. Aj keby nenastúpil, vieš, pozri, taký Hrošo, ten čaká na svoju šancu už 100 000 rokov, chudák, furt je tam niekto pred ním v tej zálohe, aj teraz Kuco skončil a aj tak tam niekto bude pred Hrošom. A proste je to sympatiák, vieš, že na Hroša žiadny hejt nejde. A to je dobre, samozrejme, hej, však je to jeden sympatický chalan, tak ako Noro. No, každopádne, že som si podal zápas, ktoré sa čakajú, tak je to Taliansko-Nemecko, tiež môže byť pekný zápasík. Ukrajina, Belgicko, my do Slovensko, Rakúsko, Srbsko, Kosovo, Island. To sú tie barážové, hej, hovoríš. Holandsko, Španielsko, hovorím, tak to má Fortnunka v ponuke. Grécko, Škótsko, Dánsko, Portugalsko, spomenul Chorvátsko, Francúzsko, Bulharsko, Írsko, Turecko, Maďarsko, Arménsko, Gruzínsko. Kamoško, mňa z toho nezaujíma, že nič. Reálne, že nič. Okrem našich, samozrejme. No tam ideme, tak to si pozrieme vám. Takže a odveta je v nedeľu v Slovinsku. Na pondelkový podcast už máme nejakého zaujímavého hostia, či ešte sa to len loaduje? Dobre, neprezrádzaj, no. Loaduje. Loaduje, hej, takže uvidíme, aký bude v pondelok podcast. No budeme bezo mňa, hej. Takže fanúšikovia modrej, krásnej mikiny, máte v pondelok voľno, nemusíte nič počúvať. 2 pondelky bude bezo mňa. No, dokonca. To si oddychnú. Hneď mi zasvietili oči. To bude radosti, čo? Ale čaká nás veľký rozhovor v športe. Môžem povedať s kým, či nemôžeme? Nazviem to tak, že podľa mňa jedna, že stop 3 osobnosti slovenského futbalu. Ale to až keď sa vrátim na Argentínu. No keď sa vrátiš. Hej. Ale inak to podľa mňa hovorí o ňom veľa, lebo je to človek, ktorý, nebudem naschvál hovoriť meno, to si ešte nechám pre seba, ale mne sa to strašne páčilo, že my sme mu dali niekoľko termínov, aby si vybral. On si samozrejme vybral, však má... Viacej roboty ako my? Viac roboty ako my a veľmi málo času a nie je z Bratislavy. A na ten termín, ktorý si vybral, došla odpoveď, že ale že to môže iba Muťo, lebo ty si v Južnej Amerike a sme sa bavili, či to zvládnem sám, nezvládnem a tak ďalej. A on sám povedal, ja si to akože vážim, že to je podľa mňa, že veľkosť, povedal, že chalani, že ja vás poznám a ja vás tam chcem obi dvoch. Tak lebo však vieš, že milý, dobrý. Niekto musí aj pekné otázky klásť. Presne tak, niekto musí byť aj nejaký sympatický človek. Ale nie, každopádne, áno, tešíme sa a bude to super. No a teraz v lige máme celkom prestávku, lebo pokračujeme, tu už máš 1.4. Vyhráme až 2. No. Čiže bol FA Cup, no. Takže hrá sa FA Cup. Mimochodom, čo je nové, máme termín na VAR Cup, ale tak ten bude až v januári 26, ale máme termín, neskutočná vec sa stala. To je ešte hodne. No a ešte ty možno povedz o tej Južnej Amerike, čo ťa tam čaká, lebo idete do Buenos Aires a zápasy máte iba jeden, alebo aj niečo iné tam máte naplánované? A teraz vôbec nevyrývam, lebo ja naozaj neviem, že máte Argentína, Brazília. Odkiaľ by si to vedel, a aj viem, že nevyrývaš, len ťažko sa mi na tú tému debatuje, keďže... A však si predstav, ak zožereš pol kravy a hneď máš lepšiu náladu. Pol kravy môžem zjesť kedykoľvek, kdekoľvek. Ale v Argentíne, kámoško. Ale aj v Argentíne môžem zjesť kedykoľvek. Ale to je, keď si Španiel povie, že môžem si urobiť v Španielsku halušky. No ne, tie sú na salaši sú dobré. Tak kráva je dobrá v Argentíne. Ale ešte raz. Dobrý steak v Argentíne si môžete aj o 2 roky. Aj o 3, aj o 5. Hej. Možno sa tam odsťahujem, čo ja viem, hej, že, čo dopadne v živote. Hej. Čiže teraz som išiel do Argentíny preto, lebo som si chcel vidieť toho malého škrčka. Odrazu som čistý tým Ronaldo, keď sa mi dopýta. Ronaldo. Hej, už není, že ja neviem a po 1% navyše. Ne, Ronaldo, ktorého nemám rád, ale teda dobre. Ale teda, ťažko sa mi o tom hovoril, lebo teda primárny cieľ bol naozaj vidieť Messiho v drese Argentíny pred domácimi fanúšikmi. Hej, no. Zranil sa v poslednom zápase, v ktorom dal gól, samozrejme. Pevne verím, že hneď po repre pauze v prvom zápase za Inter Miami opäť nastúpi, lebo sa akorát vylieči. Verím, že sa to stane aj Kolovi Palmerovi, takže verím, že tá pauza padne presne vhod, aby sa uzdravili. No a teda, čiže ten highlight je bohužiaľ pokazený, ale teda ideme na zápas Argentína-Brazília, ktorý sa bude hrať, čo to je v útorok v noci u nás, alebo nejak tak. Čiže ten si ideme pozrieť akože primárny cieľ a potom ďalší víkend, potom je Liga,
Hej, čiže bohužiaľ nepadla Boca, takže tam pôjdeme len na predátku štadióna tak, ale pôjdeme na River Plate a ešte tuším, sú tam ešte ďalšie 2 zápasy v akože v Buenos Aires, argentinskej ligy, len samozrejme ešte stále nevieme, že kedy presne, ktoré budeme stíhať. Akože kvôli čomu, že nemajú ešte rozpis? Nemajú ešte, je to tak náročné, keď o 2 týždne ešte nemáš rozpis, vieš, no. Takže o 2 týždne ešte není rozpis, bohužiaľ. A teda, čiže toľko s futbalou, čiže dokopy tam pozrieme možno 2-3 futbale určite. Ideme pozrieť nejaké vodopády, to neviem ani kde, ale proste po tom zápase reprezentačnom pred ligou ešte odletíme, letecky, na nejaké... v rámci Argentíny, hej? Nejaké Niagarské vodopády len Južnej Ameriky. Tak to ideme na nejaký akože výlet. No a tak budeme mesto spoznávať, ideme pozrieť nejaký koubojský deň, hej, samozrejme so stejkami a také, akože ideme do toho ešte do Montevideo, jak sa to volá? Hlavné mesto Uruguaju? Montevideo, hej, tam lodičkou sa ideme previesť. Hej, do Uruguaju, hej? No čo to je loďou, že tu sú 2 hoďky loďou, že to je akože veľmi príjemné po pobreží, tak a hlavne som pozeral teploty, aké tam sú a podobne, tak... Koľko tam je? 26, 20, tak akurát, Čiže keby ten malý šprček došiel na ten zraz, by to bolo, aj hrať by nemusel, mne by to bolo jedno, nech sedí na lavičke, nech dojde, nech pozdraví ľudí, nech oni mu natleskajú a môže byť, hej, no ne, on ostane na Miami. A to, že išiel Lautaro, to hovorím, to mi je jedno, keby bola U21 a on, tak som maximálne spokojný. Čiže to nás čaká, tak samozrejme, že budem odtiaľ storkovať a aj niečo tam budem zábavné približovať, tak kto chce. Ale máme storkové nejaké také, že veci, čo ľudí zaujímajú, lebo keď sa odfotíš 3-krát denne s jedlom, tak to ma už na druhý deň baviť nebude. Ale máme tam daj nejaké, že zákulisie, štadión, to ma absolútne nezaujíma. Akože, čo ma je potom? S krásnym výhľadom na Buenos Aires. Ale ty si tam dáš fotku tenisiek a screenshot, ako si psovi dal náramok na obojok a aký je výsledok. Nie, normálne, že urob nejaké, peknú storku, tu nejaké zákutie, pláž, niečo. Chcem vidieť, čo sa tam deje, reálne. Nejaké majú v 5-hviezdičkovom hoteli raňajky. Budem sa snažiť, nebývam v 5-hviezdičkovom hoteli, ale budem sa snažiť. A samozrejme potom nezabudnúť, že na našich sociálnych sieťach máme krásnu súťaž ďalšiu. Ktorú? Naša finále Ligy majstrov. Joj. A to je akože náš fanúšikovia, teda vy, keď sa zapojíte do súťaže, máte veľkú silu v rukách, lebo pôjdeme síce všetci traja do Mníchova, tuším, čo to je 31. mája, ak sa nemýlim. Myslím, že áno, hej. 31. mája v sobotu pôjdeme všetci spolu do Mníchova, ale lístky budú len 2. Čiže buď ja, alebo on ostane pred štadiónom. Ne, že by sme plakali, ale tak samozrejme, že radi sme si to pozreli, ale tak akože čas dohody je jasná, hej. No a ten, čo to vyhrá, tak ten rozhodne, že s kým na daný zápas pôjde. Takže samozrejme, že... To znamená, že či si ten zápas znova, že užije vo futbalovej atmosfére, alebo či bude počúvať, že už som hladný a Bayern Mníchov nemá 9. Ne, alebo poď pa pivo, dojedz mi pivo, idem sa rýchlo vyčurať, počkaj, niečo naspäť, hej, čiže presne tak, s nejakým pekným hotdogom, s takoutou klobáskou, bratwurstovou, taká klobasa... Sa myslím na jedlo. Pozri, takáto klobasa, v takej žemli. No. To je výborné, čiže a na takom veľkom grille, akože, z toho musím pochváliť. To Nemci vedia. To vedia, alebo som aj, že obrovský grill, máme dole ohník urobený a máme na tom na tri klobásky, akože, čiže ja pevne verím, že na to finále pôjdem ja, pochopiteľne. No tak zase, ja by som to prežil, ja by som si vo fanzóne by som si kúpil pivo. Prežil by som to aj ja, kúpil by som si vo fanzóne klobasu a potom by som to tam, ale ja samozrejme pevne verím, že inak zatiaľ akože musím povedať, že ostal som trochu sklamaný, lebo niektorí ľudia akože odpovedali na tú storku, vieš, na tú storku povedali, že s kým chcú ísť, a odpovedali tú storku, že a zatiaľ na tú storku odpovedalo asi 5 ľudí a z toho 4 že múťom. Tak však áno, veď to sú fanškali Liverpoolu, to je úplne v pohode. No ale teda ešte dve veci by som chcel povedať, lebo berieme detičky z detských domovov do Verony, to je akože pekná vec. Nielen do Verony, to môžem tiež, už som to konečne dal dokopy, lebo samozrejme, že čakali sme dlho aj na žreb talianskej série A, museli počkať na to, že kto postupí v európskych pohároch a v Lige majstrov a tak. A teda konečne to je vonku. A teda vyšlo to presne, ako som dúfal, že to vyjde. A vlastne pôjdeme, že v sobotu budeme celý deň v Miláne.
A v sobotu večer, alebo teda podvečer dokonca, nie že o 20, ale 18:00 bude hrať Inter z Cagliari, čiže proti Inter proti Adamo Obertovi. V nedeľu bude hrať doma Verona s Janovom, čiže samozrejme tam bude Ondro Duda a Suslík. Hej, a čiže to si potrebujeme v sobotu, to si potrebujeme v nedeľu. Medzi tým budeme prenocovať, alebo teda spať budeme pri Lago di Garda, lebo to tak presne akože kvázi skoro na polceste, ak potrebujeme. V takom peknom hoteliku, v takom malom mestečku, takže to bude úplne tiež super. V nedeľu teda toto, po zápase nejaká tá Verona, trošku ukážeme Romea a Julia, deťom a potom veci. V pondelok Ondro mi písal teda, že si na nás spraví čas a pôjde si na nejakú pizzu, pokecáme a tak. A v pondelok večer letíme domov. Takže vyšlo to, že... A koľko nejakých 15 alebo 20 detvákov ide s nami, že? No, tak my bereme ako každý rok, hej, ak by som to povedal. Ako každý rok? Každý rok, ale teda, že my bereme ako každý rok deti z úsmev ako dar, z dvoch detských domov. Fú mi chodí, že domov dôchodcov po hlave, neviem prečo. Keď sa ťa pozriem, tiež neviem prečo. Z detských domov zoberieme teda, čiže to je tam, že 12 detí a 3 vychovateľia. Čiže to je na úsmev ako dar a teda Miško Mitošinka s bratom teda chceli nám akože tiež prispieť na zbierku, ako pomáha tak trošku inak. A oni teraz zoberú taký istý počet detí z takého športového celku, ktorý nám poslal pekné videjko, ktorý ho môžete vidieť. A vlastne teda oni tiež budú brať tiež cca. Takže dokopy tam bude 125 detí, ale 6 vychovateľov. Inak, aby sme to tak ešte akože uzrejmili, že tí vychovatelia, to sú poväčšine, neže poviem, zatiaľ všetkých, ktorí som sa že neskutočne milí, zlatí ľudia, hej, ktorí sa častokrát akože tešia viac ako tie deti na ten výlet, lebo tiež, keď takúto vec robíš, vychovateľa v detskom domove, tak asi to tiež robíš pre peniaze, ale tiež to robíš skôr z nejakého presvedčenia a podobného. A tieto pre nich tiež obrovský zážitok, ktorý by si asi sami, ja hovorím, že nemohli, určite mohli, hej, ale proste, že tiež to není bežná vec pre nich. A naozaj, že zatiaľ čo boli, tak všetci boli strašne super. S tými deckami mali výborný vzťah, to som si akože tak, to mi tak bolo a sa tešili, akože naozaj bol to aj pre nich neuveriteľný zážitok. A hlavne treba vysvetliť, že oni musia, lebo však tí deti, keďže nemajú 18 rokov, no legislatívne je dosť ťažké zobrať deti do 18 rokov do zahraničia. To akože pevne verím, že si dobre doplnila, tak ja to tak beriem, že... Aby to niektorým to možno nedochádza. Hej, že nemohlo byť 15 detí a jeden vychovateľ, hej, tak to nie je. Na to sú normálne, že zákony, že koľko vychovateľov na jedno dieťa a tak ďalej a tak ďalej. Teda naopak, koľko detí je max na jedno vychovateľa a tak ďalej. No, čiže áno, ale hovorím teda, že naozaj však veď strašne sú to zlatí ľudia, takže tak proste teším sa, bude to vlastne týždeň pred Veľkou nocou, 12, 13, 14 apríl, takže. Takže máme celkom nabitý program a budeme sa vám snažiť ukazovať futbal aj z takej inej stránky, ako tej možno športovej a možno také nejaké zákulisia a tak ďalej. A medzi tým sme zabudli ešte jeden výlet, ktorý sme ešte nikomu nespomenuli a môžeme ho už myslíš povedať? Lebo tiež má taký, nie že má charitatívny podton, to je charitatívna akcia. A môžeme to oznámiť, či ešte nie? To nebudem, to môžeme neskôr. Akože nemyslím, že by sme to nemohli. Ale dobre, však necháme sa na neskôr. Nemusíme všetko vytrať, ale každopádne apríl bude tiež nabitý. No tam je každá jedna milá vec za druhou a keďže sme vo Fortuna podcaste a vy môžete vyhrať veľa peňazí, začína hlasovanie o podcast roka 2025. Verím, že všetci mať rady bola, ne? A ten kurz tam bol luxusný. Takže... Kurz na celkového víťaza 6. A kurz na to, keď ten otvárací na to, že my vyhráme náš podcast, bol myslím... Našu kategóriu 1,8 alebo tak nejak. Potom klesal, tuším, na 1,2. To už okolo 1,5 začínal. To není podstatné. Takže ešte sa myslím, nedá hlasovať, ale už je urobená web stránka, nejaká porota a tak ďalej, takže... Sme v nominácii, to môžeme prezradiť, to nám už prišlo. To tak akože ako obhajca by som očakával, že som v nominácii, vieš, to není jak, čo ja viem, že to považujem za samozrejmosť. Dobre, ja sa z toho teším. Počkaj, ja sa z toho tiež teším a si to vážim, ale zase obhajca by nebol v nominácii. Áno, jasné, hej, ale tak ma to teší. Vieš, zase mohla tá úroveň po roku tak padnúť, že už sme sa nemuseli ocitnúť. A našťastie udržíš. Ďakujem pekne.